Takže máme 5. dvojicu do rozoskakovania a ňou je Alexandra Bočnáriová Pikár na parkoure v základnom kole 0 trestných bodov v čase 68-63. S číslom 11 nám bude štartovať Patrik Spišák Kasibijeka Novotým Abrahamovce. Tento jazdec sa umiestnil v tohoročných majstrovstvách východoslovenskej oblasti v amatéroch na 2. mieste. Číslom 12 sa pripraví Lídia Tomáščiková Katria, s 13 Nina Vlasička-Ninová, 14 Marek Štajner, 15 Viktoria Novotná a so 16 Veronika Vachnová. No ale super mokra ta da приятно bude. Ja sam ja budu. Ma sve dala to trebalo. Videli sme ďalší krásny čistý parkour v podaní Patrika Spišáka Kasibijeka Novotým Abrahamovce v veľmi rýchlom čase 59,90.